Po príchode polície robotníci od techniky zutekali. Podľa informácií z Úradu životného prostredia majiteľ v tejto časti nemal povolenie na akékoľvek úpravy terénu a nakladanie s odpadom. A už vôbec nie na navážanie kalu, ktorý výrazne zapácha a je len otázkou času, kedy kontaminuje vodu. Len pár metrov od skladky je potok Šebastovka. Aj studne miestnych obyvateľov, tí preto oslovili Úrad životného prostredia. Napriek tomu, že vlastne je to zákaz, tak v podstate ďalej sa vlastne akože kontaminuje príroda. Museli sme si dať trička na ústa, pretože sa to nedalo dýchať. Bojím sa toho, že to bude zle. Včera boli na mieste úradníci a hneď nariadili zastaviť akúkoľvek činnosť na tejto ploche. Miesto označili za nelegálnu skladku s nebezpečným odpadom. A povedali, že áno, že končia činnosť, že nebudú ďalej prevádzkovať, ako vidíte, robia ďalej. Vedúci odboru životného prostredia preto dnes už privolal políciu. Na miesto bola vyslaná policajná hojadka, ktorá vec preverila, stotožnila prítomných robotníkov a po konzultácii s odborom životného prostredia vec zadokumentovala. Následne bude rozhodnuté o ďalšom postupe. Na mieste sme dnes zastihli len majiteľa susedného pozemku, ktorý dal súhlas na prejazd vozidiel. Ja si idem to preveriť, nebudete tu chodiť hocikto. Dotknutá firma vo svojom vyjadrení uvádza, že odpad tu navozila neznáma osoba. Dali si urobiť rozbor v akreditovanom laboratóriu a podľa neho kaly neobsahujú nebezpečné látky nad povolený limit. Robotníci po odchode polície začali opäť navážať zeminu. Na miesto prídu pravdepodobne ďalší špecialisti, ktorí odoberú vzorky a urobia presnú analýzu toho, čo sa malo zakryť navozenou zeminou. Podľa úradníkov majiteľ neoprávnene nakladal s odpadom a je podozrenie, že spáchal trestný čin proti životnému prostrediu. Diana Murdziková, RTVS.